No čaute všetci, vítam vás pri ďalšom videjku. Dneska tu máme zase ďalšie roznašanie, tentokrát večer. Dneska sa prvýkrát dáme do kategórie ako skúter alebo ako motorka. Si myslím, že by to mohlo byť zaujímavé. Ideme na to. Prvýkrát sa dávame do kategórie motorbike a ideme na to. Bude mi to dávať objednávky určite ďalej a budem mať na to kratšiu dobu. Ale tým, že mám kolobežku, ktorá vie ísť rýchlosťou, ako sa ide v meste, tak by to malo byť úplne v pohode. Asi pôjdem teraz na hlavnú. Alebo môžeme ísť aj ku McDonaldu. Dal som mikrofón, ako keby na ten strep, čo mám na hlave. Tak uvidíme, aké je z toho audio. Dúfam, že to bude dobré. Ideme sa zaradiť na cestu. Určite neskúšajte ísť na takéto veľké cesty, pokiaľ s tým nemáte skúsenosti. Dobre. Tak ideme zase na furču. Čo ti dáva? No dobre, no. No ako som hovoril, určite nechoďte na cesty, pokiaľ s tým nemáte skúsenosti. Keď začnete na kolobežke rozvážať, tak myslím si, že začnite skôr na takých malých cestách, jak ja som mal v tých prvých videách, že chodíte po cyklistických, po chodníkoch, ale na takých menších cestách, alebo večer radšej, keď už si to chcete skúsiť. Určite až večer. Večer je to o mnoho bezpečnejšie. Mám tam byť za 10 minút, to je veľmi dobré. Na to, že ako motorbike som sa dal, som čakal, že bude o mnoho horší čas. Myslím si, že za 10 minút to stíham v pohode úplne. Raz som tam už išiel, ale budem musieť tak nájsť k tomu cestu, lebo je to tam také trošku sketchy, lebo minule som tam išiel popri kraji, lebo som nevedel, že ako sa tam dostať. Išiel som, tak to povedať, ako keby protismer. Ja tak neznášam ísť tadiaľto. Som mal ísť zľava, ma to nenapadlo, joj. Som ani nemal ísť cez ten prechod. Tu pôjdeme cez prechod. Tuto vždycky pošlo aj na červenú, takže tu sa vždycky radšej pozrite. Lebo tu sú fakt ako, jak magory tu jazdia. Teraz rozmýšľam, ako sa tam dostať. Či sa nedá tadiaľ dole. OK, dobre, už to vidím. Tu budeme musieť ísť a takto to nejako obísť. OK. Ty vole, aký pekný západ. Idem teraz dosť pomaly. Lebo prvé šetrím baterku a po druhé neponáhľame sa. Mám tam byť až za 4 minúty, takže nie je kde sa ponáhľať, si myslím. Ahoj, Havo. No, objednávku konečne mám po 15 minútach čakania. Dúfam, že za to dostanem kompenzáciu aspoň. Keď nie, tak budeme písať na Saporno. 7 minút. Fúha. To asi nestíham, lebo nemôžem ísť veľmi na rýchlosť, keďže to je tam 90-ka. A proste nemôžem ísť na rýchlostnú určite. Takže idem klasickou cestou a na furči sa zaradím na hlavnú cestu a pôjdeme hore, no. Sme zase na tej istej ceste. Neviem, či som tu bol už vo videu, myslím, že nie. Ale išiel som tady na tejto kolobežke už mimo videa. A je to strašná cesta. Ešte, že tá kolobežka má také dobré odpruženie, lebo to je fakt ako... Toto je strašné, to je normálne horor. Ani nemôžem ísť po ľavej, kde je tá cesta najnormálnejšia, už teraz hej. Ale nevidel som za ten roh a idem 40 hore kopcom, ty vole. Normálne ma pália ruky, ty kokos. Tak pevne musím držať ten volant na tej rozbitej ceste. No Slovensko, no. No, tu pôjdeme doľava. Musíme opatrne. Blinkery nezabudnúť. Správa nič, môžeme ísť. Na ďalšiu ulicu už budeme bočiť doľava. Táto sa rýchlo bude musieť preradiť, už to tam vidím. Už som si nevšimol. Sa vlastne ani nemôžem pozerať veľmi na igačku. A typek sa dobre na mňa lepí.
Ty vole, táto je prudká cesta. Dobrý deň. A na meno? Nech sa páči. Aj ďakujem, dovidenia, dobrú chuť. OK. Arrived, delivered. Vybavené. Môžeme ísť dole. No, ideme doľava a pôjdeme dole furčou. Inak, myslím, že od 1. decembra 2025 bude treba na rýchle kolobežky vodičák a normálne evidenčné číslo. A že to bude ešte zaujímavé, no. A budeme môcť chodiť iba po cestách. Takže si to trošku musím trénovať, no, ty kokos. Ty vole, aký Vánok studený. Čo ti dáva? Strašne studený vzduch tu bol, čo ty kokos. Čo ti dávaš? A to je normálne, že raila pre ten autobus. Ani neviem, čo som zobral, ty vole, ale musel som. No super, ty kokos, rovno do centra. A jednému človeku dokonca. Nice. Však to je super objednávka. Nič nejde, môžeme ísť. Sme tu, dokonca 5 minút skôr, ty vole. A to na kolobežke, a to som išiel 45, reálne 40. To je nabité akciou, ty kokos dneska. Dobrý deň. To áno, ďakujem. Ďalej máme pizza, kafe na poli. Tam som ešte asi ani nebol. Ani neviem, že také dač tam je. Ešte hneď vedľa Pizzalino. Zamkneme kolobežku a ideme ďalej, no. Ale nejak divne sa mi chodí dneska. A hej. Ty vole, zase tak to bude meškať. Ty objednávka konečne pripravená. Po akej dobe? 13 minút. Čo ti dáva? Dobrý deň. Áno. Ďakujem. Máme to. Hej. 5 minút pohoda. Vlad robí, prečo ide tak pomaly? Týpek ide, že 15. Čo dneska všetci robia, ty vole? Čo robí? Hello. You go? Thank you. You're doing YouTube? Yeah. You go. Oh, both of them. Yeah. Thanks a lot. Thank you. Enjoy a meal. Oh, došlo mi zo Smokehouse až na Myslavu. Ako to bude zaujímavé, no. A to tak, pôjdem buď to cez Popradsku, alebo možno takto, uvidím ešte. Ale hlavne došlo mi ešte tu jedna taká Pizzalina tu. A že fajne. Dokopy 6,50 za to. 6,47. A že fajne. Celkom dobre, ako na to, že na Myslavu 4,90 som za to dostal. Inak dalo tú objednávku, myslím pekne za 3,90 na kolobežku. On je nastavený ako kolobežkár a jemu to dalo proste na kraj mesta. Poprvé za takú strašnú cenu a ďalšia vec to, čo je za vzdialenosť. Im už fakt hrabe. Ten algoritmus majú strašne zle nastavený, fakt. Right, super. Rovno máme pripravenú objednávku. Opa. Aj som to nedropol. Som to chcel dať do vrecka. Dobre, no. Dúfam, že toto tu je Smokehouse. Dobrý večer, Andrej, Ďakujem. Ďalšiu objednávku máme. Teraz Pizzalino. Ale Pizzalino vám fakt odporúčam. Je to, že je mega dobrá pizza. Dobrý večer, nám na Patricia. Ďakujem. Sedem minút, čo som tam.
Tak ako 4. Tak zrazu sa to zmenšilo. Dobre no. Bude to rýchlejšie, keď to pošlem tá dielco. Dobre, tam určite volať nebudem. Aha, dáme jej skôr arrived, ale to volať určite nebudem. Dobrý večer. Nech sa páči. Ďakujem, dovidenia. A dobrú chuť. Pre kontext, to je 4 km a autom 4,3. Jaký fajný vánok tepla. Z autobusu normálne teplo ide. Ty vole, a tu sa za strašne ochladilo. Čo ti dávaš, a to je aká zima. Ty vole, aké závany. Čo tu je úplná zima. Aj 5 stupňový rozdiel. Ty vole, mnoho príjemnejšie sa takto jazdí, než ako kolobežka. Všetci hovoria, že slovenské cesty sú rozbité, čo je pravda, ale chodníky sú o mnoho rozbitejšie. Je to o mnoho horšie ísť po chodníkoch. A cyklochodníky už ani nehovorím, to sa nedá nazvať cyklochodníkmi, čo máme my v Košiciach. Máme ich toľko, že by som ich spočítal na jednej ruke a ešte aj tie sú na nič. Dobrý večer. A na mňa? Ďakujem. Nech sa páči. Dobrú chuť, dovidenia. Ale milujem tak roznášať večer, je to o mnoho lepšie než cez deň. Cez deň sú teraz samé horúčavy, strašne hustá doprava. Takto si v pohode môžem ísť po ceste, nie je tak horúco, skôr je tak chladivo, príjemne. Mám to o mnoho radšej večer a je to aj taký lepší vibe. Všade všetko svieti tak príjemne. Ty vole, tak tam bolo rozbitý asfalt jak sviňa. Také malé wobbly dostávam občas. No čo, trekne ma to. A 41 som išiel, okej. Treklo ma to. To je až rýchlosť. S takými malými kolesami to je až. Desiatky sú veľmi malé. No a tuto je zase vypnuté, nice. Že hovno vidím. Ach, aj to je strašné. No to ideme na jazero. Som mohol zabočiť. Ma nenapadlo. Nevadí. Dobrý večer. Dobrý večer, na meno Tomáš. Ďakujem. No, ideme na jazero. Okay. Prosím? Akože čo? To fuck. Dobre, budem. Dobre, no, budem musieť ísť vlastnou cestou. No, ma to hádže na rýchlostnú. A tam veľmi nemôžem ísť. Ty vole, to je dlhá cesta. Ako pokiaľ mi to bude platiť aspoň tak ako teraz, tak som spokojný. No, blíkaj ešte trošku a pusti ma. Prosím. Prosím, yes. Ako na jazero ma napadá asi len táto cesta, ktorou idem teraz, ty vole. Alebo potom ten cyklistický chodník, čo ide popri Hornáde. Ale neviem, či tam by som... Tam poprvé to nie je osvetlené. A po druhé, no neviem, dlhšie by mi to trvalo podľa mňa. Tak uvidíme, no. No neviem, ma bolia ruky z toho. Taký strašný je ten chodník. Dobre. Máme tam byť za 5 minút, si myslím, že by som to mal stihnúť. Dobre, ešte pridaj. Aj vy dvaja. Jak na červenú. Jo, jak vás mám natočených pekne. Ty, ale pekný vchod majú. Ty vole. Tyk na prvý pokus. Čo ti dáva?
Diga mi odrbu depom, normálne ma odstrelia. Na mieste mŕtvy. Dobrý večer. Nech sa páči. A ja, dovidenia, dobrú chuť. Nice. Tu majú... Oho, okej. No a teraz kolobežka nikde. Došla objednávočka z McDonaldu. Akurát, jak som tu došiel z jazera. Kokos, jaká zima je. Ja som teraz na Jakobovom paláci a tu je zima jak svinia, až sa mi ústa trasú. Tu je to ešte horšie. Však tu je jaká zima. Čo ti drbe? Fú. Však to je tak o 5 stupňov chladnejšie než pri McDonalde. Ja som teraz mal dlho zapnutý blinker omylom hopa. Dobre, už je taká zima, že sa mi trasú nohy, fúj. To keď ide 40, to sa nezdá. Zima jak hovno. Normálne som premrznutý jak jedno hovno. Dobrý večer. Nech sa páči. Ďakujem. A ja, dovidenia, dobrú chuť. No, ale tá dobrá zima je. Ani sa nehybem a je zima. Dúfam, že na terase bude teplejšie. Ja idem na McDonald's po prácku. To ja ešte toto objednávku dokončím a ja sa vypínam okamžite. Ďakujem. Ty vole, akí mučačos tu boli, čo ti drbe? Hej, normálne mali kníry a vyzerali jak mučačos, jak normálne jak z Mexika. Že... Toto je asi najzaujímavejšie roznášanie v mojom živote. Tá taká zima a ďalšia vec roznášam ako skúter. Dobrý večer. Nech sa páči. Ďakujem, dovidenia, dobrú chuť. No tak ďakujem, že ste si pozreli aj toto video. Bola to dosť sranda a ty vole zima, strašná zima. Už poslednú hodinu určite. Ale tak som sa cez to prebojoval. Tak ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám páčilo, určite dajte like, odber a inak ešte nakoniec sa vám chcem poďakovať. V tomto momente, keď točím toto video, už máme 190 odberov. Za chvíľku to bude už 200. Pravdepodobne už dokým vydám toto video. Tak chcem sa vám za to extrémne poďakovať. A dúfam, že budeme stúpať aj naďalej. Tak chcem pre vás stvoriť aj ďalší dobrý content. Dúfam, že si ho budete užívať. Tak zatiaľ sa majte, no. Vidíme sa pravdepodobne ešte tento týždeň. Tak čauko zatiaľ.